Určite. Napríklad teraz sa strašne steším, ja som sa stal campervanista a strašne sa z toho teším. To znamená, ja keď som v Európe, a v Európe som pár mesiacov, menej ako pol roka, ale som tu pár mesiacov, tak ja vlastne žijem v campervane. A ten campervan, a v tom campervane mám všetko. Hej, to je podobne ako ty máš krásny byt, kde si všetko sám rozbehal, Mhm, tak ja mám to v menšej verzii, v tom campervane, rozumiem. kde mám, kde som si rozbehal autonómne šoferovanie alebo pseudoautonómne šoferovanie a rozbehol som si tam solárne panely, rozbehol som si tam Starlink a všetky takéto rôzne vychytávky. Takže sa neuveriteľne teším z toho, že idem napríklad do hôr, na nejaké krásne miesto, kde nikto nie je, lebo tam nie je elektrina, nie je tam mobilný signál, nikto tam proste nejde kempovať, lebo to nedáva zmysel, že si idú do kempu. Ale ja tam idem a cítim sa neuveriteľne šťastný a spokojný, že som nezávislý a že jednoducho prídem na nejaké miesto v divočine v tým svojim campervanom, pustím si ten Starlink, solárne panely a mám tam všetko.